Takže čaute, vítam vás pri videu z Minecraft Pocket Edition a sme na serveri Hypixel. Dneska by sme si išli zahrať Gravel PvP. Takže poďme sa pripojiť. Je to zatiaľ iba beta, takže ale to ešte v hre není. Tento tu niečo robí. Toto je Brock Team. Takže z neznámych dôvodov mi nám to padlo, takže som sa pripojil na druhú hru. Simon Say. Čo v preklade Simon povedal. Ja som tú hru ešte nahral, takže som zvedavý. Volám Grossland. Nope. Mohol by to už začať. Ja vám to strihnem. Takže sme pri hre. Takže fuck. 20 metrov som nahrávanie. Čo mám? Nemám povedať. Ok. Takže nie je to nič ťažké, musíte počúvať príkazy a tak. Ja rozprávať moc nebudem. Ja moc rozprávať nebudem teda. Pokiaľ sa vám toto video bude páčiť, dajte like, koment. A dáme si v ďalšej epizóde si zahráme to, čo poviete vy, si zahráme. Takže nevyhrali sme, to nevadí. A na budúce si dám Skywars. Takže toto by bolo všetko pre túto epizódu. Dúfam, že sa vám to páčilo. Keď na nás zachádzate like a koment. A sa ľúčim. A čaute.